pravda. Nemôže byť nič horšie ako také manželstvo. Človek nemá ani sna. Ráno, keď sa zobudí, všetko akoby na vode, hýbe sa mu pod nohami, všetko padá z rúk. A čo človeka teší, to je len na oko. Srdce. Srdce má ani ľad. No vidíte. A mňa ženiete do toho. Ale to je len do času, kým človek privykne. Pozri, videla som ja na tom mojom kadejaké rohy. A dnes som rada, že ho mám. Keď prídeš do rokovi, ty budeš takto hovoriť. Vydaj sa, milá dievčica, kým si mladá. Hrbatu si ťa nevezme nikto. Na také šťastie mám vždy dosť času. Ja, nemyslí si to. Čas ubehne ako voda. Pena po nej zostane. Jaká by som bola slobodná. Hneď by som sa vydala za Vávru. A išli by ste tam, kde je jeho prvá žena. Tu byl. A druhú bude hľadiť, nie? Hľadiť nemusia byť tiež nie. Každá urobí si z muža to, čo chce. A ak je zlý, sama si je na vine. Každá nie. Podívajte sa na jeho nebožku ženu. Tu tiež vnúčili a už je preč. Už je preč nebožka. A kvôli Vávrovi. Toto čo mi je za reč? Čo mi je toto za reč? Reči sa hovoria, voda tečie a umie všetko. Nebožka predsa umrela na suchoty. Bola celý život taká neduživá, vysušená, ani konár. Až do smrti. Však ten chudák Vávro. On s ňou nemal nejakej radosti. On bol nešťastný. Nie ona. Moja kamarátka Tereska tam vie, čo je pravda. Slúžila u nich a musela utiecť. Tak to tam bolo. To boli tie suchoty. A Tereska je predsa verné a spravodlivé dievča. Je? Ako pre koho? A že z mlyna vynášala obživu pre svoju mater, to ti nepovedala? A že ju Vávro pritom prichytil a z roboty vyhodil, to ti tiež nepovedala? Čo ti nalúže, to veríš, ale pre pravdu si hluchá. Bože môj! Detka, aspoň vy ma ušetríte. Či už tu nikto nemá svedomie? Kde kto príde, každý hovorí o ňom. A o ničom inom nechce vedieť, len o ňom. A čo si vymyslíte? Že som až taká sprostá? I naša dievka už začala. A ja viem, že všetci sú navedení. A vy s nimi. Ja! Áno, ale čo? Hovorte si o ňom, čo chcete pekného. Malujte si ho všakovakými krásnymi farbami. Ja ho jednak nemôžem vidieť. Celá sa trasiem, keď si spomeniem na neho. A vy? A vy, keď to vidíte ako rozumná žena, mali by ste sama našim povedať. A nie hnať ma do toho z ostatných. Ja ťa nenútim, ale som staršia a mám viacej skúsenosti ako ty mladá. A to tvoja tetka ti predsa môže poradiť a ty si urob ako chceš. Čože vlastne mňa aj potom, ja s tebou nebudem. A keď so mnou nebudete, tak prečo na mňa dorážate? Prečo chcete moje nešťastie? Prečo? Pretože máš hlavu z kameňa. Ty, dievčisko, navidaj, správa sa ako decko. Bože, veď si to predsa sami rozvážte. Tak mi to už prichodí, ako keby ma z domu vyháňali. Plačem, prosím, nariekam. Ako keby som tomu stĺpu hovorila. Keby som azle zaplakala krvou, ale to by nepomohlo. Dnes mám ísť na katechizmus. A ani sa ma nespýtajú, či ho chcem alebo nie. Už boli ohlášky, tiež ako keby ma nebolo. Nikto už ku mne neprehovorí pekne, každý sa len mračí, každý... Bože. Ak to bude trvať takto ďalej, tak... Bože, ja budem musieť ti povoliť! Jaj moja, dobre urobíš. Doma nič iné ako otec ťa ani nečaká. A čo mu potom utečie? Ale neutečie. Preto, ako každá takto hovorí a potom je rada. Rada, že je pod čepcom. Každá nie. Skoro každá. No, podívajte sa na Mudrákovu. Tu tiež nútili a už je od muža preč. A nie je ani pol roka vydatá. To čo mi je za reč? Mudrák je opileta škaredý chlap, ale Vávro je statný. A mlinár, komu sa páči? Aj keby bol zo zlata, ja ho nechcem. Až pre mňa, za mňa si ho nechci. Čo ty na mňa reveš? Čo ty pre mňa sa vydaj! Vydaj sa, poď aj za toho Francka! Mariša! Chodia doniesť poháre. Hoci všetko je tu porozhadzované, ja nič nemôžem nájsť. Takéhoto neporiadku ani nepamätám u nás. O Francovi mlč, toho ju nepripomínaj, hneď je potom horšia. Čo je mama? Nechaj, ja viem, čo mám robiť. Na prst prachuje na ne. Treba ich ľúbiť. Dobre ste mi pripomenuli, keď už pre nič iného dôli nemu to neurobím. Nie, mamo, mamo, nie. Kvôli komu? Kvôli Franckovi? Liste ma prosím, zaklína, aby som na neho pamätala, aby som mu nekazila život. A čo to smieje? Však je toto nasmiech, moja milá. Papier znesie jej cesty slza, nič nie je pravda. Ktorá za mužského čo dá, rozumná nič, všetci sú jednakí. Chodí s tým. Ja som mala, moja milá, tiež svojho Francka. Tiež mi vždy sľuboval, že ak ma nedostanú, že si niečo vykoná, že do vody skočí, že na kraj sveta pôjde tas. A späť sa nevráti. Keď som musela ísť za Tomáša, čo urobil? Nič. Chvíľu sa hneval, našiel si inú, oženil sa a dobre mu je tak. A všetci sú takí, kvietie z jednej ruky. Rada, mama. Ja vás nepočúvam. A to všetko tiež nemusí byť pravda. Parašín je už starček, má šedivé vlasy, stojí jednou nohou v urobe a tiež nedostal svoju. No a dosiaľ, keď si spomenie na svoju Katrušku, zvesí hlavu a smutne hovorí, že ju nemôže a nemôže zabudnúť. Parašín! Parašín je Parašín! Keď má v hlave, začne plakať a nemusí si spomenúť ani na tú svoju Katrušku. Francek! Je tiež veľmi táček. Pre tebou mal Teresku Kapustovie, po nej Žovku Frankovie, po tebe kto vie, koľko ich ešte bude mať. Je na fronte a tam ho nikto nestráži a ty buď rada, že je tam. Pretože keby bol tu, kto vie, ako by toto celé skončilo. Šelma je. S ohňom sa netreba zahrávať, hneď strecha horí. Z tých slz, čo pre ňo prelievaš, jediná na ňom nedostane, strepe to zo seba ako hus dážď. Veď aj na Jozef písal, že sa tam nemodlí, iba za teba. To nie je pravda. Teda lož, ja nič, ja len čo píše Jozef. To nie je pravda! Keby ste sa aj vzali, otec ti nič nedá, nemyslí si. Ty nič, on nič, aký by to bol život. Bol by to život. Ferovský mlinár nič nemá, len ten mlyn. Vzal si chudobnú, z domu ich oboch vyhnali. Biedu tu a preto si nažívajú ono dvaja anieli. A u nás? Bola som ešte decko. Na hromoch sa líhalo, na hromoch sa vstávalo. Tiež sa tak zobrali, ako vy mňa strkáte, Vávrovi. To bolo zas ináč. Na to všetko tvoj rozum nestačí. Musíš si ty už len myslieť, že si hlúpa dievčica. Možno som hlúpa. Možno nemám toľko rozumu ako vy. Ale za to mám srdce. Ale vy ho nemáte. Ste na mňa ako sršne, ktoré sa zosypí.